jedinečná atmosféra, dramatické príbehy a romantickí hrdinovia Veľkého Orientu si získali srdcia divákov malého Slovenska. Vstúpte do sveta nespútaných vášní, osudových stretnutí, ohnivých žien a hrdých mužov. A vychutnajte si exkluzívnu dávku romantiky. O lásku musíš bojovať. Náprava je len jedna. A keď sa stratí, inú už nenájdeš. 1001 noc o 20:15. Dôveruj Šehrezáde. Vo všetkom. A Láska a trest o 21:50. So ženou, ktorú šiale nemilujem, mám dieťa. Ale rok bolo predo mnou skrývané. Každý pracovný deň okrem stredy v televízii Doma.